záda chtela prichádzame s veľkými novinkami. Neprotestujem, len sa sťažujem. Myslíte si, že o vašom tele viete naozaj všetko? Tak chceš zafixovať, alebo sa chceš nažrať? Marián Miezga a jeho populárni hostia vás presvedčia o opaku. Je tu vaša obľúbená show, ktorá vás zabaví do špiku kostí. Záhady tela. V premiére v sobotu o 20:30 na Jednotke.